Marec sa už tradične označuje ako mesiac kníh. Na základných školách sa menia nástenky, usporadúvajú sa rôzne súťaže v čítaní. Mnohé knižnice organizujú súťaže, aby spropagovali čítanie. No rozmýšľali ste už niekedy nad tým, prečo je mesiacom kníh práve marec? Vítajte pri sledovaní relácie, my vám povieme, ako to je. História marca ako mesiaca knihy sa začína písať v roku 1955. Ešte vo vtedajšom Československu tento titul prvému jarnému mesiacu udelilo Ministerstvo kultúry. Cieľom bolo spropagovať čítanie kníh u obyvateľstva a tým zvýšiť ich predajnosť, nakoľko boli knižničné sklady po Vianociach plné nepredajných kníh. Už tedy spojili politici tento mesiac so slovenským rodákom Matejom Hrebendom Hačavským. Matej Hrebenda Hačavský bol ľudovýchovný pracovník, národný buditeľ, ľudový básnik, zberateľ národných piesní, misionár a prvý slovenský kolportér kníh. Narodil sa 10. marca 1796 v Rimavskej Píle. Do slovenskej histórie sa zapísal najmä ako popredný rozširovateľ slovenských a českých kníh. Prechodil nielen celé Slovensko, ale aj Prahu, Viedeň i Pešť. V tých časoch mnohí pokladali čítanie kníh za nepotrebnú vec, za výsadu vzdelancov. Proti tomuto názoru, proti tejto zaostalosti viedol svoj neúprostný boj. Na cestách zachraňoval pred skazou staré knihy, zasielal ich do škôl a spolkových inštitúcií, alebo ich donášal popredným vzdelancom. Takto mnoho kníh zachránil a významnou mierou sa pričinil o budovanie knižníc. Zároveň zbieral i ľudové piesne, ktoré sa dostali do zbierok Jána Kolára a Pavla Dobšinského. Známe sú jeho suplikantské cesty, počas ktorých získal finančné prostriedky na stavbu škôl, kostolov a činnosť kultúrnych inštitúcií. Popri tom aj tvoril. V Matici slovenskej sú uložené jeho básne, piesne, vinše, listy aj testament. Svoju životnú púť, zážitky a skúsenosti opísal vo vlastnom životopise, ktorý je prameňom aj pre poznanie kultúrnych a spoločenských pomerov v 19. storočí. Ako úsvit lepších čias privítal založenie Matice slovenskej a daroval jej rok po založení 16 zväzkov cenných kníh, neskôr ďalších 10 zväzkov a niekoľko kalendárov. Veľké nádeje vkladal do slovenského gymnázia v Revúcej. Venoval mu všetky svoje úspory a celú svoju knižnicu. V sobotu 13. marca 1880 slepý Matej Hrebenda pred dverami vlastného domu klesol na zem a o 3 dní, 16. marca, ako 84-ročný umrel. Aby sme zistili, ako je to s čítaním kníh na Slovensku, položili sme niekoľko otázok pracovníkom knižníc a knihkupectiev. Aké knihy majú študenti vo vašej knižnici k dispozícii? Naša knižnica má fond 300 000 knižničných jednotiek. To znamená, v našej knižnici majú študenti k dispozícii, ako sa hovorí, z každého rožka troška. Snaží sa vaša knižnica propagovať čítanie kníh? Ako som spomínal, sme akademickou knižnicou. Propagáciu čítania kníh má na starosti predovšetkým verejná knižnica. Aký je váš názor na súčasnú populárnu literatúru? Mne trošku na tom vadí slovíčko populárna literatúra. Vo všeobecnosti si myslím, že literatúra sa dá deliť na dobrú a zlú. A keď už ju musíme deliť. Alebo ja mám ešte raz delenie na to, čo sa mi páči a to, čo sa mi nepáči. Ale to ešte neznamená, že to, čo sa mi páči, je zároveň dobrá literatúra. Nemôžete celý život piť červené víno a jesť kaviár. Občas si musíte dať parky a burčak na prešovských výstavných trhoch, aby ste pochopili aj iné súvislosti. Ja si myslím, že aj napriek kríze a napriek tomu, koľko sa plače v úvodzovkách, koľko knihkupci alebo vydavatelia plačú nad tým, že ako málo sa predáva slovenská literatúra, tak ja si myslím, že naopak, že slovenská literatúra a moderná literatúra sa vydáva relatívne dosť kvalitná. Kupujú a čítajú podľa vás Slováci dosť kníh? Ja by som povedala, že Slováci oproti tomu, ako čítali, niekedy čítajú menej. My to vidíme, lebo v podstate sme tu už 20 rokov, takže máme taký prehľad. A najviac by som povedala, že je škoda, že menej čítajú deti. Ja si myslím, že áno. Tak najciteľnejšie to je na sviatky, na Vianoce.
lebo zatiaľ ešte u nás stále pretrváva taký trend, že na Vianoce ako sa daruje aj kniha. Ja myslím, že áno, že keď tu natáčate túto reláciu, tak vidíte, že je tu plná knižnica skoro. A skoro každý deň je to tak. Prečo sa podľa vás predáva tak málo kníh? Jednak možno preto, že knihy sú relatívne drahé a životné náklady sú vyššie ako boli a ľudia potrebujú sa najprv najesť, obliecť, až potom, čo im zvýši na tú knihu. Takže asi aj preto. Prečo sú knihy tak drahé? V dnešnej dobe sú knihy možno aj preto drahé, lebo prakticky ten zisk nejde len predajcovi, ale je tu samozrejme DPH, treba zaplatiť autora, vydavateľstvo, ktoré vydáva knihu. Je tam nejaký editor, ktorý prakticky skontroluje, či je to pravopisne správne napísané. Takže na písaní kníh sa podieľa dosť veľa ľudí, takže treba zaplatiť aj tých ľudí okolo toho. O ktoré knihy je medzi čitateľmi najväčší záujem? Tak to ťažko povedať, tak ako máme rozmanitú kategóriu čitateľov od detí po dôchodcov, tak rozmanité sú aj žánre, ktoré sa čítajú. Takže každý podľa záľuby, podľa toho, čo ho baví, či potrebuje oddychnúť si, alebo potrebuje niečo takéto populárne, naučné. Ja to nikdy takto netriedím a u mňa je každý čitateľ zaujímavý tým, čo číta a vzácny. Čo všetko v sebe zahŕňa cena knihy? Cena knihy pozostáva z nákladov na honorár autora, to je na začiatku, potom náklady na jej výrobu, tlačiarenské, no a potom náklady na distribúciu, čiže musí sa dostať niekde do siete. Tá sieť je v podstate sieť ako veľkoobchodu, a z veľkoobchodu prichádza do maloobchodu, čiže zahrňa aj rabat a ten sa delí na veľkoobchodný a maloobchodný. Aký je váš názor na e-knihy? Vidíte v nich perspektívu? Myslím si, že toto je taký nový fenomén a je perspektíva aj tam. Myslím, že to najväčšie knihkupectvo je Martinus. A myslím si, že ľudia, ak nezoženú nejaké knihy v knihkupectve, tak sa obracajú aj na ten e-shop. Pomohla by podľa vás v predanosti kníh nižšia DPH? Nižšiu DPH v podstate aj máme, pretože sme mali už vyššiu a bola znížená. A nebolo to nejak vidieť na obrate, aby sa bol nejak zvýšil. Čo sa týka DPH v rámci Európskej únie a vôbec Európy, tak tam je priemerné DPH 5 až 6% ako na knihy. A sú aj niektoré štáty, ktoré majú nulovú, čo ja osobne si myslím, že tak by aj malo byť. Žiaľ, politika nepustí a preto je ďalšie znižovanie DPH v nedohľadne. Preto nám naďalej ostáva kupovať si knihy a odvádzať za ne daň štátu, hoci sa na nej vyzbiera zanedbateľná čiastka. Napriek malému a pomalému nárastu predajnosti vidia obchodníci nádej, že knihy z trhu nevytlačia ani také výdobytky ako internet a televízia. Počuť hlasy, že čítanie sa opäť dostáva do módy a v posledných rokoch opäť ožila aj slovenská autorská scéna. Ako je to s čítaním študentov našej univerzity, sa vybrala zistiť Dominika Zapotoková. Kedy si naposledy čítala knihu? Včera. Dočítala som konečne Kanta. A čo si myslíš, prečo sa na Slovensku číta tak málo? Myslím, že už nie je taký záujem, aký bol dakedy. Sú podľa teba knihy drahé? Myslím, že oproti tomu všetkému až tak nie. Ale nemajú ľudia tak peniaze možno. A kedy si naposledy čítal knihu? Naposledy? Myslíte takú dobrovoľne? Neviem, možno pred rokom. A čo si myslíš, prečo sa u nás číta tak málo? Neviem, u nás sa číta málo. Neviem. To je individuálne, neviem, kto to prečo nečíta, ale napríklad ja nemám veľmi čas popri škole. Aj popri záujmoch, čo mám ostatné, tak nemám úplne dosť času na to, aby som čítal knihy. Prečo sa u nás číta tak málo? Neviem, lenivosť mládeže. Čítate knihy? Áno. A kedy ste naposledy čítala knihu? Dnes ráno.
A čo si myslíte, číta sa na Slovensku veľa alebo málo? Tak priemerne podľa mňa. Závisí od človeka. Niekto číta veľa a niekto nečíta vôbec. A kedy si kupujete knihy? Kedy príde. Ja neviem, na narodeniny, na Vianoce alebo keď sa mi len chce. A viete, čím je príznačný tento mesiac? Marec, mesiac knihy. Kedy ste naposledy čítal knihu? Ja čítam stále knihy, lebo aj píšem knihy. A čo hovoríte, sú knihy drahé? Ja si myslím, že áno. Že tam vlastne to DPH robí veľa a veľa si dávajú vlastne aj knihkupcovia. Takže... A čo si myslíte, prečo sa na Slovensku číta tak málo? No, to mňa tiež by zaujímalo, čiže keď na to prídete, tak mi dajte vedieť. Ja si nemyslím, že by sa čítalo málo. A kedy kupujete knihy? No tak najčastejšie tak pred Vianocami ako darčeky deťom, manželke, ale aj sebe. A čím je typický mesiac marec? Mesiacom knihy. Aký máte postoj k čítaniu? No myslím si, že je to veľmi dôležitá vec a dnes podceňovaná. Ja osobne čítam veľa a rád. A myslíte si, že študenti čítajú veľa kníh? Mám taký pocit, že nie je veľa. Určite menej, ako by mali. A prečo sa u nás číta tak málo? Neviem, to je asi otázka pre tých, ktorí čítajú málo. A kedy najčastejšie kupujete knihy? Väčšinou má niekto nejaký sviatok alebo podobné. A čím je príznačný mesiac marec? Marec? Neviem, mesiac kníh. Aký žáner obľubuješ? Dobrodružné knihy alebo kriminálky. Si pyšný na svoju mamku? Hej. Po týchto odpovediach sa nám naskytá otázka, kde je chyba. Je naozaj v knihách a ich cene alebo v čitateľoch? Odborníci zistili, že dnešná mládež má problém s vnímaním textu a jeho interpretáciou. Človek, ktorému prečítané nič nedá, určite skôr opustí od čítania. Ako by sa malo správne čítať, nás učili už starí Gréci a v novoveku nám to pripomína rodák z Košíc Sándor Márai. Čítať s nasadením. Občas čítať s väčším nasadením, než za kým vznikalo dielo, ktoré čítaš. Čítať zbožne, vášnivo, pozorne a neúprosne. Spisovateľ môže tárať, ale ty čítaj úsporne. Čítaj každé jedno slovo, načúvaj knihe všetkými smermi, sleduj stopy, ktoré vedú do húštiny, všímaj si tajné znamenia, ktoré unikli vnímavosti autora, keď zmizol v džungli svojho diela. Nikdy nečítať pohrdavo, polovičato, ako ten, koho zavolali na božskú hostinu a v pokrmoch sa špára iba končekom vidličky. Čítať elegantne, veľkodušne. Čítať tak, ako keby si čítal v celé smrti poslednú knihu, ktorú ti ešte podá žalárnik. Čítať na život a na smrť, pretože toto je najväčší ľudský dar. Len si pomyslí, iba človek číta. Mailom sme kontaktovali dvoch slovenských spisovateľov Michala Hvoreckého a Pavla Baričáka Hiraxa. Teraz si vypočujeme ich reakcie. Čítajú mladí málo? Čo je málo a čo veľa? Keď sa pre nich napíšu dobré knihy, budú čítať viac. Asi áno, ale nikomu by sa nemalo nič vnúcovať. Ja považujem v istom zmysle za svoju povinnosť propagovať čítanie a písanie. Preto pravidelne chodím na gymnázia aj univerzity. Robím to prakticky zadarmo. Je to náročné, ale aj inšpiratívne a hlavne ma to baví a mám dojem, že robím niečo, čo má zmysel. Aké sú podľa vás dôvody, že knihy patria skôr k sviatočne nakupovanému tovaru? Všetko sa zrýchlilo. Nie je čas na čítanie, lebo sú rýchlejšie formy získavania informácií ako internet, chat a televízia. Slovensko je stále pomerne chudobná krajina. Máme vysokú nezamestnanosť. V čase krízy ihneď klesá predaj novín, časopisov aj kníh, ľudia uprednostňujú dôležitejšie veci. Je smutné, že vláda peniaze na vzdelanie vyčlenila teraz na diaľnice. Oficiálne sa tvrdí, že prioritou je znalostná ekonomika, ale skutočnosť je iná. Knižný trh zachraňujú Vianoce. Dobre, že sú. Čo hovoríte na súčasnú čitateľskú gramotnosť Slovákov? Majú podľa vás mladí problém s porozumením a interpretáciou textu? Všetko je ako je. Preto by som sa nerád staval do úlohy nejakého sudcu. Ak mám hovoriť za moje romány, mladí nemajú žiaden problém s porozumením, čo a ako myslím. Vedia, o čom píšem. Oni sa s tým narodili. Ja som to musel nájsť cez moje pády. Mohlo by sa u nás čítať viac, ale lepší sa to.
Pribúdajú knihkupectvá, hlavne v menších mestách. Koná sa viac čítačiek. Na Slovensku veľmi chýba literárny dom na spôsob nemeckých literatúrhausov. Výučba slovenského jazyka a literatúry sa veľmi nezmenila. Študenti sa bifľujú životopisy autorov a to, čo chceli dielom povedať, a odrapocú roky. Aký máte názor na mladých debutujúcich autorov v súčasnom Slovensku? Je dobré, že prichádza nová autorská generácia. Len by som čakal, že bude esteticky radikálnejšia a odvážnejšia. Ale každý môže robiť, čo len chce a ako chce. Podstatné je, že vydavatelia dnes znova veľa a radi vydávajú slovenskú literatúru. Majú elektronické čítačky kníh na Slovensku perspektívnu budúcnosť, alebo sa stanú iba elitnou záležitosťou? Klasické knihy tu budú ešte veľmi dlho, trúfam si povedať, že večne. Ale elektronické formy čítania budú čoraz dostupnejšie, technologicky vyspelejšie, populárnejšie a oveľa lacnejšie. Žasnem, kam sa vývoj posunul. Na záver si pripomeňme slova Jána Amosa Komenského, ktorý povedal: nemilovať knihu znamená nemilovať múdrosť a nemilovať múdrosť znamená stávať sa hlupákom. Stávame sa naozaj hlupákmi? Na teraz sa s vami lúčime a nezabudnite nás pozerať aj na budúce.